Priatelia, sledujete jedno z najhalúznejších podujatí, ktoré sa volá Bike and Chess v Karpatských lesoch. Pripraviť sa, pozor, štart! Priatelia, odštartované! Okay, vážení priatelia, tak vidíte, kam som sa to až dostal. Číslom 5 na Bike and Chess. Bike and Chess, druhé kolo! Pretekári sa vydali na štart do divokých Karpatských lesov. Prebiehajú tu tvrdé boje za šachovnicou. Michal Vrba versus Martin Srnák, to je práve derby. Michal je fantastický bicyklista a získava cenné sekundy na prvej šachovnici, ale už prichádza Gríška Šiknenko a partia začína. Gríška len s malým, asi 20 sekundovým handicapom a pokračuje to ďalej, hrá sa všetko vo férovom duchu. 5 plus 2, 5 minút plus 2 sekundy a medzi každou partiou sa bicykluje a bude to zaujímavá partia. Ostatní ešte niekde v lese bicyklujú. Kto príde prvý, potiahne a stlačí hodiny. Ak je niekto čierny, iba stlačí hodiny a čaká na supera.